Objavte neznáme stránky života ikony československého umenia. Vstúpte do sveta Emílie Vášáriovej, herečky, o ktorej ste si mysleli, že o nej viete všetko. Vtedy bolo najdôležitejšie moje súkromie. Pozrite sa do zákulisia života jednej z najvýznamnejších žien slovenského herectva vo filme Martina Šulíka Emília. Keď prejdem tým mojim životom, tak v podstate všetko sa to malo stať. Všetko. V kinách od 7. decembra. Vítame vás pri počúvaní podcastového seriálu, ktorým približujeme život a tvorbu Emílie Vášáriovej, ľudí a príbehy, ktoré sa do filmu možno aj nedostali, ale sú natoľko pútavé a podstatné na jej ceste životom po divadlách, filme, že sme sa rozhodli spracovať ich aj v takejto forme. A druhú časť tohoto seriálu venujeme Emílii Vášáriovej ako pedagogičke, pretože to bola veľmi silná a intenzívna, dlhoročná línia jej profesionálneho života. No a ak by som mala ešte pripomenúť jeden fakt, tak poviem, že je aj nositeľkou profesorského titulu priamo od pána prezidenta. Takže budeme o tomto rozprávať spolu s hercami, ktorí boli jej žiakmi. A ja sa na to veľmi teším, pretože vás už vidím a vidím, že sa usmievate a viem, že máte čo hovoriť. Robo Jakab a Vladimír Kobielský, ahojte. Ahoj. Ahoj, Zuzka. A keďže Zuzka je tiež naša spolužiačka, keďže študovala dramaturgiu, tak tie hodiny si absolvovala s nami. Takže to môže všetko verifikovať, či hovoríme správne. Ja vám chcem absolútne zadôverovať. Podľa mňa to je základ, prečo sme sa tu v takejto zostave zišli. Ale začníme úplne takou, že najťažšou otázkou, potom už prídu len ľahšie. Ja inak musím povedať takú drobnosť, že som veľmi rád, že sa stávam súčasťou histórie, aj keď cez osobu pani Milky, keby sa už o mne nikdy nič také nenatočilo, tak bol si ako študent Emílie Vášáriovej, tak... Ale som naozaj veľmi rád, že... Možno by sme mali začať tým, že Emília Vášáriová nás teda učila hereckú tvorbu spolu s Martinom Hubom, Petrom Mankoveckým. Ale čo je dôležité spomenúť je, že naši spolužiaci, medzi ktorými bol aj Peter Nádaždy, keďže vždy pre tie maďarské divadlá sa dvaja vychovávajú v ročníku, tak on sa vychovával pre to maďarské divadlo a keď robil svoju diplomovú prácu, oponentom bol Juraj Slezáček a on doniesol diplomovú prácu v tretej vete s Vášáriovou, ale s Mekými. Výborné. Takže to Ďuri už teda nevydržal a vrátil mu to a celá diplomovka mala 11 strán, to si pamätám. A môj kamarát Peťo Nádaždy urobil dodatok k tej jednej, namiesto toho, aby spravil jednu ucelenú. Takže to len také z Vášáriova s Mekými. Ani sa nepýtam, či to bolo na zápočet, alebo ako to celé dopadlo. No, skrátka, všetci máme diplomy. Dobre to dopadlo. Herecká tvorba to potom tak prikryla. Poďme na to, že aké sú vaše také prvé najsilnejšie asociácie, keď sa povie Emília Vášáriová, cez to, ako si na ňu pamätáte, ako na pedagogičku hereckej tvorby a ako ste ju potom sledovali. Či už spolu s ňou, keď ste sa stretli, alebo možno aj z obecenstva. Tak úplne prvá asociácia je pre mňa, že je to obrovská herečka, veď sme už vtedy všetci poznali, takže my sme sa dostali do ročníka vynikajúcich hercov a pedagógov a osobností. Mm-hmm. Ja s ňou mám jednu takú prvú asociáciu, a to bolo v 2. ročníku, keď som robil záskok, keď tancovala za Dušana Cinkotu. Som si myslel, že to nemám šancu vôbec zvládnuť, nakoniec som to akože zvládol a hral som to, ale vtedy som pochopil, že ona nie je len veľká herečka, ale že je strašne ľudský človek a mi bola takou veľkou oporou, lebo pre mňa to bola ako nadľudská úloha. No a ona proste vtedy som pochopil, zrazu vy zistíte, že ten váš nejaký idol, alebo ten úžasný herec je fakt aj obyčajný človek a strašne ľudský. Takže to je moja taká prvá skúsenosť z Mesa kosti. Hej. S teby Izadora Duncan. Približme si túto inscenáciu. Vlado, tvoje také najsilnejšie asociácie pri tomto mene? Ja som bol úplne pokakaný, samozrejme, lebo zažil som ešte v Košiciach, keď som ja bol v štátnom divadle a oni tam prišli s predstavením Sex noci svetojanskej, kde Emília hrala, Maťo Huba, vlastne naši budúci pedagógovia. Ja som mal pocit, že po každej ich vete to divadlo aplaudovalo, že to boli úplní bohovia a veľmi ťažko sa potom človek dostáva do nejakej takej roviny, že sa s nimi chceš nejako, vieš, ako keby nadviazať ten osobný kontakt, keď to je pre teba niečo také nadľudské. Ale v tomto oni mali v sebe presne tú mega ľudskú stránku, že dokázali byť takí osobní a zrazu sa pootvárali nám a boli to ľudia z mesa a kostí. Takže v tomto tá Emília
je neuveriteľný človek, že je nesmierne zodpovedná. Ja som ju zažil potom aj ako kolegyňu v divadle a keď si spomínam pred tými výstupmi, jak ona to vidíš, že pre ňu ten každý jeden výstup je, že to ona sa do toho intenzívne vnorí, vieš, že to nie je človek, ktorý by v živote niečo len tak chcel prebehnúť, toto len tak nejako zahodím. To Emilia je človek, ktorý ide vždy na 150% a ja si pamätám, že som vždy tak z portálu chodil pozerať ako študent, keď som s ňou hral v 10 malých černoškoch, tam mal taký výstup, kde teda hrala tú Emily Caroline Brentovú, jednu nepríjemnú osobu, ktorá o mne rozprávala ako postave, keď som taký mladý, ten ma skoro zrazil, na čo je toto, na čo toto prišlo na svet. To je absolútne nepoužiteľný tento človek a celá jeho generácia. Ona si tak košatila tie postavy tými svojimi výpovediami, až toho diváka donútila vždy aplaudovať. To je známa inscenácia, kde režisérom bol Martin Huba a pamätáme si ešte z javiska divadla Pavla Orsaga Hviezdoslava, takže to bola veľmi taká silná vec, samozrejme Agatha Christie. Čo vás naučila Emília Vášariová? Keď už vstupujeme do tej histórie, ako si Robo povedal. Mňa prvýkrát zarazilo, keď som sa pýtal na to, teda, že otázka k takému hercovi, ktorý má toľko odtočených filmov a odskúšaných a odohratých inscenácií, že aké to je, že keď ten herec už má nejakú skúsenosť, že všetko je oveľa jednoduchšie a tak som sa pokračovať vo vete a ona hovorí, že každou jednou inscenáciou a každým jedným filmom a novým dielom začína vlastne od začiatku. Že tú skúsenosť nejakú ten herec má, že samozrejme, že ju má, ale začína vlastne od začiatku. A mňa to tak zarazilo a vtedy som vlastne pochopil to, čo povedal Vlado, že ona je ohromný poctivec. Že nič nedá na takého automatického pilota, že toto už mám, že toto si vyťahnem odtiaľ, túto emóciu vyťahnem a že to pôjde. Od začiatku ide, poctivo sa venuje tej téme a odovzdá všetko tomu skúšobnému obdobiu. Takže že toto na vás akoby preniesla? Alebo... Na mňa to preniesla ako úplne. A oni sa výborne doplňali, prepáč ešte, s Maťom Hubom, že ona vysvetľovala tie emócie, veľakrát to nevedela presne slovami opísať, ale chápali sme, o čo ide, tak emotívne a Maťo potom doplnil, že no tak pani Emília chcela tým povedať a oni sa urobil skratku. Urobil skratku, ale čo ja som si teda na Milke neuveriteľne vážim, aj vážim, aj budem vážiť, je to, že ona dáva neuveriteľnú energiu aj do takých tých, teraz som si to uvedomil vlastne v tých našich seriáloch, že niekto, keď je smutný, no tak tam dojde tie mŕtve oči a je to celé také vyprahlé a tá Emília to vždy hrá s takou energiou, vieš, ja zomrem, ja nevládzem, a máš pocit, že trhá kulisy, vieš, že sú to polohy, kde a ona sa nešetrí. Ona je úžasná, že sa oddáva sa. Nešetrí. Treba povedať, že sa oddáva a preto potom ten aplauz. Lebo... Ja som s ňou mal teda ešte jednu postavu, kde sme hrali spolu, to bola tančiareň, kde sme spolu aj tancovali. A teda... Ja keď tancovala a ty tančiareň. Áno, takže my sme s ňou pretancovali životom, dá sa povedať. A dejinami. Ale Emília, teda vždy som mal svalovicu. Dokáže tak ja som tam hral toho ruského vojaka, ktorý potom tam mal znásilniť tancom a jednoducho to bolo vždy na svalovicu. Všeličo sme už povedali, ale ja by som doplnila to, čo patrí k Emílii Vášarovej a to je ten intelektuálny pohľad pri práci, pri štúdiu na hereckej postave, pretože ona je človek, ktorému nestačí len to, čo je v samotnom texte. Chce vedieť viac, veľmi ju to zaujíma, inšpiruje ju, vníma veci v kontexte, čiže keď má nejakú postavu, potrebuje vedieť všetko o všetkých postavách, potrebuje vedieť niečo o autorovi, o tej dobe. Jednoducho uvažovanie v súvislostiach, plus je neuveriteľne pracovitá. Tie čísla, koľko dokáže urobiť predstavení za mesiac plus cestovanie, donedávna ešte naozaj učila na škole. Poďme na tú intelektuálnu prácu s postavou, na to štúdium, pretože to nie je iba tak, že človek príde 5 minút pred 19. No tak to je generácia, ktorá mala tie neuveriteľne dlhé čítačky, keď aj robili tých svetových autorov, tie divadelné pondelky, kde boli tí Porubiakovia, ktorí to analyzovali, im tie texty rozkrývali, teraz tí Strniskovia, ktorí ich obracali, že ja neviem, išli jednu vetu 15-20 krát a ja si myslím, že toto všetko tak vrstvilo potom ten jej pohľad na tie postavy a je to človek, ktorý je brilantne sa dokáže odkryť si tú postavu a hľadá ako keby stále aj humor
v tých ťažkých situáciách. Takže ten nadhľad, ktorý ona tým, že všetko to potom zmapuje a si rozanalizuje, tak to jej potom dodáva krídla na tú ľahkosť tých jednotlivých postav. Že to je obdivuhodné. No neviem, či sa to dá naučiť. No. Akože ukazovali nám samozrejme cesty, ale každý z nás potom musí v sebe nejako odkryť tú 13. komnatu a skúsiť to takto a Emília je jedinečná. Ona to má také organické v sebe, veľmi akoby prirodzené a to je niečo, čo lebo je zažili sme niektoré naše spolužiačky, ktoré boli svojím spôsobom jemne Emílie, lebo vždy sa hovorí, že keď končí ročník, tak tam máš, to sú Milky, to sú Hubovia, to sú Emilovia. Na svoj obraz. Ale nikdy tá kópia nebola tým originálom. Však? No, a našťastie, nie? Možno si povedať. Nedá sa. Každý by mal byť originálom samého seba. A musím povedať ešte, že preklenutie vlastne dnešnou generáciou, čo máme kamarátov, máme kolegov, ktorí učia na škole, že a s touto veľmi silnou generáciou od Emílie a ostatných všetkých takých bardov slovenského divadla je tá, že oni, okrem toho, že pracovali na texte, tak súčasťou toho bolo normálne sebadrásanie a rozoberanie celej svojej duše a ochoty vložiť tú dušu do toho diela. A teraz je to trošku iné. Trošku sa ťažšie, podľa mňa tí študenti dolujú k tomu, aj my sme museli pochopiť, že ak to teda má nejakým spôsobom ísť ďalej, tak tam musí byť veľká miera tej ochoty vložiť sa do toho ako úplne celý. Seba odkrývania. Áno. A vtedy to bolo úplne tou súčasťou. Čím to je, že vtedy to šlo a teraz je to také ťažšie? Rozbitejšou dobou. Podľa mňa rozbitejšou pozornosťou. Náročnejšie koncentrovať sa možno, zamerať sa na nejaký detail? Zakoncentrovať sa. Menej sa podľa mňa študuje, číta. Je to rýchlejšie? Zrýchlené? Možno je to aj o tom? Mega zrýchlená. To je ako... Neviem, ja zase nechcem to úplne tak generalizovať, lebo to vždy bolo, že my, keď sme boli mladí, to vtedy to bolo a teraz je to už toto. Podľa mňa aj táto doba bude mať, vieš, oni sa narodia, tieto Emílie určite, aj sú tu možno medzi nami, len o nich ešte nevieme, že ono si to cestu nájde napriek tejto zrýchlenej dobe, len tá jedinečnosť tomu. Len pani Emília Vášariová, na to, aby sme odkryli jej majstrovstvo a genialitu, nepotrebovali sme ten odstup času. To je zaujímavé, že sme to vlastne vnímali za pochodu v tej realite. Niekedy je to o tom, že sa ex post na niečo príde, ten človek bol geniálny. No ale ona je 6 dekád na javisku a celý ten čas je na tom piedestále a rozhodne zaslúžene. To, čo ma zaujímalo, je napríklad jej prístup ku komédii, kedy hovorí, ako má veľmi rada komédiu, aké je ťažké vystavať dobrú komédiu. To je asi tiež jedna z tém, ktorou ste prešli. Upozorňuje, že to nie je žáner, na ktorý sa dá pozerať s ľahkosťou v zmysle bagatelizovať, ale naopak, že je to trina. Všetko vystavať tak, ako to má byť, aby to nebolo vágne, aby to nebolo naivné, aby tá pointa prišla včas. Ako sa vy pozeráte na komédiu? Možno ako si aj pamätáte na jej vedenie pri komediálnom žánri na javisku? Nejako sme to my takto pri pedagogickej činnosti, že a teraz máme hodinu komédie a toto máme hodinu tragédie, tak toto nefunguje. Hej, hovorím, že to je vždy tá nadstavba tých jej postav alebo tých situácií, ktoré to dovolujú. Ale čo som ja veľmi vďačný Emílii Maťovi a teda našim pedagógom Petrovi Mankoveckému je za ten kompas toho, že nám určili tie hodnoty. Je, že prosto tie kopance do zadku nie sú až takoutou cestou, kde samozrejme toho diváka ľahko získaš, ale možno hľadať tie iné cesty. A to je nesmie to stačiť, intelektuálna úroveň toho človeka, ktorý ti dodá tento rozhľad. Takže toto bolo pre mňa veľmi, veľmi vzácne. Tak my, keď sme s nimi robili, oni nám prinášali samozrejme dobré texty. A vieš, ako to funguje v živote, že keď sa dostaneš k zlému textu, dá sa z toho ešte niečo vydolovať, ale to je úplne najväčším základom. Ten text, keď je tá komédia dobre napísaná, tak už len zlý režisér ju môže pokaziť a zlý herec, hej. Ale ten základ je v tom texte, takže oni nám prinášali kvalitný materiál. Takže pripomeňme si ten materiál, prepáč, Robo, pripomeňme si, na čom ste robili na škole, na akých inscenáciách, s ich vedením. Ja som robil orchester, kde teda to bolo také dámske takmer. Tak, to bolo čisto dámske. Peter Nádaždy tam mal hlavnú postavu. Ja som nakoniec len došiel taký malú postavičku, som tam mal toho riaditeľa, čo ich potom povyhadzoval. Ale tam Emília hrala so svojimi študentkami. Aj to bolo vieš, že ten Maťo to režiroval a Milka bola jednou z nich. A hralo sa to ako repertoárové predstavenie. Ešte potom, v Kaplnke, myslím, nie? Poďme mena tvojich spolužiačiek možno na tak tomto Slávka mieste. Halčáková, Helenka Krajčiová, Lucia Lužinská a Gigu Bíková. To boli naše 4 baby.
a Peťo Nádaždy. Vtedy mal dlhé vlasy. Ja sa bojím, aby sme na niekoho nezabudli. Nie, no, a potom musíme povedať samozrejme, že sme mali spolužiakov chalanov, čo sme robili my, na koho to slovo padne, takže ešte Ďurikemka, Lukáš Latinák, ten ma zabije. Latinák. Lukáš Latinák. Majo Miezga. Lukáša nespomínam. Nie. A my dvaja, čo bolo najpodstatnejšie. A my dvaja, áno. To sme boli kompletný ročník vlastne. Áno. Povedzte mi, ako to funguje, že ako sa podpíše na človeku, na hercovi, koho bol žiakom? Podľa mňa sa podpíše. Tento študoval u pani Vášariu, pána Hubu, tento režisér u pána Vajdičku, pretože možno by malo odznieť aj jeho meno, pretože to bol ten súlad režijno-herecký. Ty si proste spomenula svojho pedagóga, aby si ho nezabudla. Ale nie, veď určite, že... Patril medzi tieto mená. Samozrejme. Takže, ako pečať dáva ten pedagóg, že sa vlastne potom povie? A je takým... Neviem, ja si myslím, že im sa podarilo tak nás zapáliť. V tomto to bolo také zvláštne, že sme zostali takí zapálení. Aj zapáliť, ale my sme aj dosť zapálení boli, že nás bavilo divadlo, my sme chceli robiť divadlo. My sme sa aj stretli taká náhodne, akože super dobrá konštelácia a bolo dobré vedenie, no. Oni boli takí... Ja keď som sa napríklad s Maťom Hubom rozprával, tak hovoril, že mal ročníky, ale nebola tam taká túžba ešte po tej 6. hodine, od 3. do 6. bola herecká tvorba, že by sa chceli oni ešte ďalej ako keby s ním stretnúť, alebo dovzdelávať, alebo že takú tú nadprácu robiť, ak my sme boli tí, čo sme išli k nemu domov ešte a večer sme mali... My sme chceli ísť k nemu domov. No, to je pravda. Chceli vidieť, ako býva taký herec. A vy ste chceli byť lepší. Áno, my sme chceli byť lepší, my sme si lepší dom museli kúpiť. Nie, to bolo... Robím si srandu. Ale tak tým, že sme žili na internáte, vieš, že sme žili jak jedna komunita v jednej izbe 4 a Majo Miezga z Rače chodil stále závidieť, že sme spolu. Takže my sme spolu 24 hodín denne boli. Tak sa to tam nejako pretavilo, že sme sa zbláznili do toho nášho povolania. Pani Emília Vášariová má v sebe okrem iného aj taký veľmi sympatický paradox, že na jednej strane môžeme o nej hovoriť, ako sme aj spomínali, aká je neuveriteľne precízna a pracovitá. A potom tá druhá poloha, čo sa ale nevylučuje, je, že dokáže robiť veci s ľahkosťou. Ako to ona hovorila, že netreba sa zo seba zblázniť. To je podľa mňa niečo fantastické. Ona aj na herectvo má veľmi vzácnu takú poučku. Ona hovorí, že treba to robiť vážne, ale netreba to brať vážne. Hej, že toto je taký Milkin výrok, ktorý nás prevádza tiež životom. Že... A ďalší Maťov výrok doplňa toto, že keď sú také ťažké chvíle, tak treba mysleť na to, že dôležité je neposrať sa. Ale naozaj, lebo aj toto, čo Vlado povedal, veľakrát sa my zamotáme v dôležitosti tej našej práce a aj tak je to stále len hra na niečo. Chceme urobiť čo najpoctivejšie, ale tak, ako to Vlado povedal, že treba... My neoperujeme. Hej. Všetci si myslia, že teraz bude generálka premiéra a to je pre nás niečo, čo... Ale veď nemám v rukách ľudský život. Ja teraz točím a hrám doktora, ale dooperujem a ten človek odtiaľ stane a ide preč. Tak ale ty si aj dobrý herec, aj dobrý doktor. Ale zodpovednosť naša, napríklad z toho, že ideš sa pozrieť na nejaké predstavenie, kde hrá Vlado, tak z toho, že je trápny, ešte sa nikomu nič vážne nestalo. Alebo ja... Iba mojim deťom. Tak dobre, ale tak to už sám si to vyrobil, tak sám to máš. Inak teraz, keď ste spomenuli tie dobré rady, tak je pekné si vlastne pripomenúť, že tie rady sa netýkajú herectva ako takého, ale sú dobrou výbavou do života. Čiže opäť sa to tak pekne prelína, to ľudské s tým hereckým, pretože to je niečo, čo platí, nech človek robí akékoľvek povolanie, nech sa jednoducho tým životom míňa a prechádza. Ale naozaj mňa vždy prekvapila tá ľudskosť, že ja neviem, my sme sa po rokoch stretli a si hovorím, že no tak ona mala už ďalších študentov a tak ďalej a tak ďalej. A ona mi prvé hovorí, že Robo, tak si sa oženil, no konečne už. No tak ale dlho si deti a veľmi vidíš, že to nie je povrchné, čo sa pýta, že naozaj toho človeka nejakým spôsobom zaujímaš a to ma vždy tak zarazilo, lebo veľakrát mám pocit, že to je taký, ako sa to volá, small talk, že len tak niečo prehodíme a sa to, ako sa máš, ako Američania majú a toto, ale že skutočne ťa to vlastne nezaujíma. Ale zase Emília vie
vie byť aj štípľavá, to musím povedať, lebo ja si pamätám jej výrok, ja neznášam, keď ma kolegovia otravujú fotkami svojich zvierat a detí. Má na to nárok, samozrejme, ako každý z nás, takže je to lebo však niektorí sa vedia zahlbiť do seba. No. Takže v tomto Milka má taký úžasný tú iróniu života, ten humor, ktorý proste taký ten náhľad. No, podľa mňa jej dovolil, alebo teda uľahčil prežiť mnohé ťažké chvíle, určite, pretože nebol to jednoduchý život. Ja si pamätám, raz sme boli na zájazde s tančiarňou, boli sme na nejakej pumpe, kde sme si objednali kávu. Na pumpe, vieš si predstaviť pumpu, kde si dáš kávu, jedno espresso. A teraz mne padla lyžička, ja som sa išiel zohnúť po tú lyžičku, ona mi ju vytrhla z ruky, šmarila ju o zem, s tým, že to v žiadnom prípade nemôžeš ty dvíhať. Vieš, keď ti padne taká lyžička, na to musieť personál. No, tak ten pumpár si o mňa si myslel svoje, keď tam videl tú lyžičku, ale držal som úroveň, samozrejme. Emilia Vášariová častokrát a možno aj dodnes aj pochybuje. Akoby stále si dáva tie otázky, stále ju vie zaraziť, že ľudia tlieskajú, že sú tie prejavy, že sa im to páčilo. Tá miera tých pochybností je pre mňa až neuveriteľná po tom všetkom, čo dokázala urobiť na takej vysokej úrovni. A tiež musím povedať, že mi je to sympatické. Trošku to drží človeka v takom strehu. To je geniality pre mňa, lebo každý človek aj kopa velikánov pochybuje o každom jednom svojom diele a napriek tomu to dopadne napriek tomu, že to dopadne úžasne, tak to je podľa mňa super, lebo tá suverenita nie je v tom. Už keď to človek urobí a vyjde to, tak to nám aj Maťo hovorieval, že budete vedieť, keď budete dobrí, že keď to vyjde, že budete to cítiť. Je to tak? No, je, akože cítim veľakrát, čo mi nevyšlo. ale aj čo vyjde? A keď mi to vyšlo, tak tiež som to tak zacítil a dúfam, že toho ešte veľa pocítim. Áno, tie pochybnosti sú dôležité. No. To je to, čo som spomínal na začiatku pred tým každým jedným výstupom, že ako tam ona vlastne vstupuje na to javisko, že tam je úplne taká pokora voči tomu povolaniu a voči tomu divákovi a presne, že to sú tie pochybnosti, ale potom zase, keď to už ovládne a teda vie sa ona pohrať s tým divákom a ťahať si ho, kde ona chce, tak to je to majstrovstvo Miluškina. Tie strihy, ktoré ona v sebe má, to je tak čosi brilantné, že tam v portáli sa vidím stále ako taká hlava, ktorá sa kúká s úžasom a načúva. Na čo ste sa takto chodili pozerať na Index ešte predtým, než ste vôbec mohli stáť na javisku? Čo vám tak zostalo v pamäti? No, predtým, ako som mohol stať na javisku, ja som nebol v Bratislave, takže ja som bol v Nitre a hudobno-amatérske divadlo a amatérska scéna. V rámci štúdia sme potom chodili na veľa inscenácií do Národného divadla, sme tam komparzovali, takže sme boli takou tichou súčasťou tých inscenácií. Vlado, ty? Ja som tiež bol z diaľky, ale keď prišli, tak ako som spomínal v tom divadle, tak som si to nenechal ujsť a potom sme chodili na malú scénu, viem, že strašne veľa predstavení sme tam videli a niektoré potom do Astorky, v Astorke viem, že som ešte na Suchomíte. Na Suchomíte, Sirána, to bolo môj asi jeden z najväčších divadelných zážitkov s Lasicom. Áno, potom to hrali aj v štúdiu L+, aj v tom čase sa hrával napríklad aj Kabaret, Kazimíra Karolína a všetky tie slobodové inscenácie, Macocha, Armagedona, takže si, áno, pripomeňme Matka, áno, že aké to boli strašne silné sezóny. Tam naozaj bolo na čo chodiť. Nie, že bolo na čo chodiť, ale my sme sa opakovane na to vracali, aby sme si to ešte pozerali. No, tak my sme to, ja si pamätám, že my sme vonku stáli ako študenti, bolo nás 20 a vždy nás na predstavenie pustili, ja neviem, 8. Takže som sa dostal na druhý alebo na tretí krát. A to sme si zase spomenuli na vetu nášho pedagóga, ktorý povedal, istá dávka talentu je aj schopnosť presadiť sa. Takže vtedy sme museli mať tie lakte a drať sa dopredu. Je to pravda teraz, keď sa na to pozeráte? Fungujú? Tieto rady všetky fungujú? Jasné, to je... Skúsenosť vám ukázala. Poďme ešte na takú tému, ako hovorili pani Emilia Vášariová, že keď vlastne študovala nejaké postavy, vždy vychádzala aj zo súkromného života. Že to je povolanie, kde neexistuje nejaká demarkačná čiara. Tu je môj privátny život, tu je môj herecký život. Človek asi sa pozerá na svet nejako komplexne a všetko, čo vidí, čo si všíma, čo zaznamenáva, dokáže použiť
Boli aj toto témy pri vašej hereckej tvorbe? Tak herecká tvorba je cesta k herectvu ako keby vždy vychádzanie zo samého seba. Vždy objavuješ nejaké emócie, pocity, ktoré si v živote zažil, aby si to vedela dať do tej postavy, do tej situácie. Takže toto boli naše cesty, nie, Robo? Aspoň ja si to tak pamätám. Že... Ale ak sa pýtaš na to, že či sme sa nejak veľa bavili o súkromí, tak myslím, že nie, to nebolo. Akože z ich súkromia nám oni... Ja si nemyslím to tak skôr, že ty akože pri štúdiu postavy vychádzaš z toho, čo vidíš akoby okolo svojho sveta. No jasné, akože, samozrejme. Že tam sa to všetko prelína, že neexistuje to ten môj súkromný život. Ja k tomu humoru, čo sme sa ešte bavili, Povedz. tak viem, že pre Emíliu, ale tak to všetci vedia, bol najväčším zdrojom humoru Milan Kočorba, ktorý jej robil doma, ona nám vždy niečo povedal, že si dal nejaký dres a ona sa na ňom že neskutočne bol fanúšik futbalový veľký. Áno, Chelsea, myslím. Myslím si, že aj tá veta netreba veci brať vážne, treba ich robiť vážne, bola vlastne od neho, toto modus vivendi. Tam má svoj zdroj. Ja si pamätám, že som ju vždy potešil, keď som jej spomínal. Spomínal som, ako som bol na kostýmovej skúške, myslím, že tých 10 malých černoškov. Ja hovorím, že pani Milka, ja som bol s Milanom Čorbom a on sa ma opýtal, Vládko, a vy kde bývate? Ja hovorím, že pán Čorba, na internáte. A prečo sa pýtate? Lebo ste taký čistý. A to Milku strašne potešilo, vieš, že tento jeho taký pohľad na život. Keď hovoríme o tých pedagógoch, tak si môžeme aj pripomenúť, že on bol v tom čase rektorom Vysokej školy muzických umení, dekanom bol pán. A my sme mu tak familiárne hovorili, ako sa má Míňo, vždy som tak provokoval. A Míňo ako? Ja aj Míňo, bože, toto. Vieš, A dekanom bol pán Juraj Slezáček. Taktiež váš bývalý aj herecký kolega, neučil nás priamo, ale vlastne boli sme s ním aj v takomto styku. Máme úžasné fotky ešte aj z promócií, kde sú tam títo dvaja vzácni páni. Bohužiaľ už niekoľko rokov nie medzi nami. Ďuri bol neuveriteľný srdciar. To bola taká duša Národného divadla. On miloval ten súbor. To boli jeho deti, podľa mňa. On tým, že vlastne nemal, tak preňho sa ten súbor stal, ako keby on bol otcom toho celého, ale v takom dobrom slova zmysle. A myslím si, že aj v tom ťažkom náročnom období, ešte keď tu vládla tá totalita, tak áno, Ďuri bol členom strany, ale zároveň ako keby vytváral tie ochranné krídla pre celý súbor, že oni, áno, máme tam toho Slezáčka, je to v poriadku a oni mohli slobodne tvoriť. Lebo ten Ďuri v živote nikomu neublížil. Tento celé zachraňoval. Vedel ako na to a myslím, že nie len v divadle, aj na škole. Preto bol 30 rokov šéfom, to bolo neuveriteľné. Áno, veď s ním je tá bizarná príhoda, ako vypýtaval do divadla, ako riaditeľ divadla, študenta. Roba Rota, ktorý išiel na civilku, na VŠMU a bol u ňoho samozrejme zamestnanec v divadle v Národnom. Povedal mu jednoducho, že musí ísť za dekanom z tej služby, kde má, aby ho pustil hrať do Národného divadla. Tak Robo prišiel za dekanom Jurajom Slezáčkom a vypýtal sa do divadla. Povedal mu samozrejme dekan Slezáček, že to chce písomne. Od riaditeľa divadla Juraja Slezáčka, ktorý prišiel do roboty, napísal list. A zase si ho otvoril a musel na ňo odpovedať. Takže on mal taký ten rozmer neuveriteľný. Dvojdomý Juraj Slezáček, ja si pamätám jeho hlášku, hlavne, že sú nohy pod stolom. Jednoducho mu záležalo, bolo všetko v poriadku. Všeličo sme spomenuli, ale ja verím, že oveľa viac je toho, čo sa nám nezmestilo. Ďakujem pekne za rozprávanie s Robom Jakabom a Vladimírom Kobielským. Tak verím, že to všetko pekné, čo sme spomínali, že bolo, ešte aj bude a že si to užijeme. Áno, tak ja verím, že ešte si stretneme niekde. Ďakujeme za pozvanie, Zuzka. Dúfam, že sa niekedy vidíme aj s Emíliou pri nejakej peknej práci. Alebo pri nejakej kávičke. Alebo pri nejakej príjemnom nápoji. No a za film Emília môžem povedať, že ďakujeme partnerom, ktorí film finančne podporili, Audiovizuálnemu fondu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, ako aj Bratislavskému samosprávnemu kraju, mediálnym partnerom, bez ktorých by samozrejme film nevznikol. No a vďaka Asociácii slovenských filmových klubov si môžete film pozrieť vo všetkých kinách a filmových kluboch na Slovensku už od 7. decembra.